Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a dnes to bude prvé video v roku 2024, tak vám prajem do nového roku všetko dobré, aby ste boli hlavne všetci zdraví, šťastní, milovaní, aby ste ten rok 2024 samozrejme strávili lepšie ako ten minulý a nech sa vám darí, či už aj v súkromnom, aj v pracovnom živote. No a ja dnes nemôžem začať ako inak nejakým iným videom, ako ešte ohliadnutím sa za rokom 2023 a pozrieme si moje najobľúbenejšie novinky z Avonu za rok 2023. Ja veľmi pekne ďakujem Avonu, že som opäť aj v roku 2023 mohla byť beauty ambasádorkou a teda mohla som vyskúšať, dá sa povedať, že skoro všetky novinky, ktoré Avon na trh uvádzal, čomu sa veľmi teším. No a teda myslím si, že naozaj vybral som pre vás tie také najlepšie, teda ktoré najviac mne vyhovovali a keď sa tu na to tak pozerám, tak je to najmä pleťová kozmetika a dekoratívna kozmetika a ešte pár vôni, ktorými by som aj dnes začala. Ja si konkrétne myslím, že tento, teda minulý rok nebol taký, nebol tam toľko veľa vôni, z ktorých by som si naozaj padla na zadok. Ja väčšinu naozaj tých vôni som mala, skúšala som, testovala, pretože ja, ak máme nejakú novú vôňu, tak ju aj používam a vlastne počas toho používania zistím naozaj, či mi tá vôňa vyhovuje, či mi sedí a vybrala som pre vás vône, ktoré mi veľmi vyhovovali. Používala som ich naozaj, uvidíte, že ich len tam máličko a aj konkrétne na tieto vône som mala najviac pozitívnych reakcií od svojho okolia, že sa ma naozaj pýtali, že akú vôňu mám práve na sebe. No a začnem práve touto a je to vôňa Love You. Je to vôňa taká sladšia, ale zároveň aj taká svieža. Obsahuje ružu a malinu, čiže vlastne vďaka tej maline je taká príjemne ovocno svieža. Je to vôňa, ktorú, priznám sa, že teraz nepoužívam, pretože podľa mňa sa skôr hodí na leto, jar, že je taká kvetinová, ale naozaj môžete pozrieť, že už tam mám menej ako polovicu, takže naozaj túto vôňu som si veľmi obľúbila. A druhá, vo veľmi podobnom duchu je aj táto, Today, Tomorrow, Always, Wonder. Toto je vôňa, ktorá taktiež obsahuje aj nejaké citrusové akordy, vďaka čomu je aj taká citrusová, ale tak veľmi príjemne, hej, že ja by som povedala, že táto vôňa je veľmi elegantná. Zároveň je aj taká príjemne sladká. A toto je vôňa, ktorú ja by som používala celoročne, hlavne aj večer, pretože myslím si, že naozaj je až taká sexy, krásna, takže naozaj túto vám tiež odporúčam. No a vôňu, ktorú ja používam, odkedy v Avone vyšla, nebola to teda novinka minulého roku, ale chcem vám ju ukázať, pretože je nádherná a je to vlastne náš prvý parfém v Avone Farway Beyond. Ak ma sledujete, tak už som vám niekoľkokrát ukazovala túto vôňu, ale naozaj ja ju milujem. Je to taká sladká, príjemná, tiež taká luxusná, elegantná vôňa, veľmi dobre drží, takže naozaj túto vôňu úplne milujem a mám dokonca aj tú malú takú kabelkovú verziu, čiže s týmto sa navoniam doma a toto používam do kabelky. Naozaj je to asi moja najobľúbenejšia vôňa, odkedy v Avone som a neviem si ju vynachváliť, veľmi sa mi páči. No a prejdeme teda, môžeme prejsť na pleťovú starostlivosť. A v pleťovej starostlivosti je veľa produktov, ktoré prešli nejakou obnovou, respektíve nejakou inováciou a tak vlastne sme začali aj týmto sérom, ktoré vlastne bolo inovované v januári, hneď na začiatku roka a je to sérum s kyselinou hyaluronovou. Predtým to pôvodné sérum bolo z 1,5%. Tuna je až 3,5% kyselina hyaluronová, čo je úplne super. Je to skvelé na hydratáciu pleti. Toto sérum je určené pre všetky vekové kategórie, pre všetky typy pleti. Ja ho veľmi rada používam, hlavne večer, kedy vlastne chcem, aby tá moja pleť cez noc bola dostatočne hydratovaná. Obsahuje 3 veľkosti molekuly kyseliny hyaluronovej, to znamená, že prejde vám aj do tých najhlbších vrstiev pokožky a dokonca inovované bolo aj to, že vlastne predtým sme mali také kvapkadlo, teraz je to taká klasická pumpička, čo je podľa mňa veľmi praktické, aj keď mne to kvapkadlo akože nejako nevadilo, ale tak toto je asi pre väčšinu také praktickejšie, takže ja vám určite toto sérum odporúčam aj vtedy, ak napríklad začínate so serami,
Máte podľa mňa ešte tak menej rokov, povedzme okolo toho 25. veku a proste ešte neriešite nejaké extrémne vrásky alebo takéto veci, tak ja si myslím, že na tú hydratáciu pleti je toto sérum úplne top. Jedno z mojich najobľúbenejších a druhé z mojich najobľúbenejších je Power Sérum. To teda nie je novinka, pretože to tiež už sme mali rok predtým, alebo možno, že už aj dva. Ale novinkou je to, že vlastne k tomuto séru pribudol aj očný krém, čomu ja sa veľmi teším, pretože oba tieto produkty obsahujú protinol, čo je patentovaná látka, ktorú má Avon, ktorá prinavracia pleti stratu kolagénu typu 1 a 3. A vlastne vďaka tomu obsahuje vlastne aj 7 rôznych omladzujúcich účinkov, vyhladzuje pleť, vlastne vyrovnáva jemné linie, aj vrásky, takisto aj tento očný krém a oni oba obsahujú, teda toto sérum, možno uvidíte, má také rozžiarujúce čiastočky, čiže ja ho veľmi rada používam práve na deň, vlastne kedy vlastne chcem takú mať rozžiarenú pleť a toto taktiež obsahuje ešte aj nejaký komplex, ktorý vlastne okamžite vám rozjasní to očné okolie, takže za mňa toto duo úplne najlepšie. Ja už som ho vám asi aj niekoľkokrát ukazovala, myslím na Instagrame mám aj samostatné videá, takže toto sú fakt moje najobľúbenejšie produkty na pleť. No a ďalšie moje obľúbené produkty na pleť, to tiež používam hlavne večer s kyselnou hyaluronovou, je táto nočná hydratačná maska. Ukazujem vám tu tieto produkty takto, pretože tento bol vlastne pôvodný obal, ktorý bol sklenený, mal 50 ml a teraz je vlastne novinkou, je, že má nový obal, má až 75 ml. A je teda v takomto obale. No a je to vlastne nočná maska, ktorú si nezmývate, necháte si ju pôsobiť vlastne cez noc. Pôsobí to ako klasický krém. Ja túto masku používam hlavne vtedy, keď naozaj mám pocit, že tá pleť je taká suchá, že proste chce viac hydratácie. Niekedy sa mi to stane, keď mám možno také náročnejšie obdobie. Pijem menej vody, tak snažím sa vlastne aspoň tú pleť takto hydratovať, aj keď ja sa stále snažím piť veľa vody, ale niekedy proste to nejde. No a ja si myslím, že toto je produkt taktiež, ktorý určite by ste mali mať vo svojej kozmetickej taštičke, pretože využijete ho buď ako kúru, napríklad raz do mesiaca si týždeň môžete používať túto masku. Ja ju používam tak každý tretí, štvrtý deň podľa potreby, takže super produkt. No a ďalší produkt, ktorý bol prebalený, ale trochu sa zmenilo aj zloženie, tak je peeling s vitamínom C. Toto je teda pôvodné balenie, ktoré vidíte, že ja už mám asi len možno na pár použití. A toto je teda ten vynovený. Tento bol hrejivý, akože mne ten hrejivý účinok veľmi vyhovoval, páčilo sa mi to. A toto je vlastne taký vynovovaný mikrodermabrazívny peeling. Tento mal také aj väčšie zrniečka, tento má menšie, čiže možno menej bude drážiť pleť, aj keď mi to akože nevadilo. Ale priznám sa, že tento, aj keď má menšie tie zrniečka, ten efekt na tej pleti je úplne nádherný. Ono to vám tak nádherne vyhladí tú pleť, že to je až neskutočné. Je to veľmi príjemné na pleti, vôbec to nejako extra, ja neviem, nedráži tú pokožku alebo neirituje. Každopádne, nielen tento peeling, ale aj napríklad aj tie rôzne séra, ktoré máme v Avone, tak ja vždycky odporúčam objednať si vzorku, aby ste vedeli vlastne, či vám ten produkt vyhovuje, aby ste si potom vlastne nemuseli kupovať celé balenie. No takže odporúčam aj tento peeling radšej si objednať vo vzorke. A každopádne je to skvelý tip, aj keď idete na nejakú udalosť, svadbu, oslavu a chcete, aby ten make-up vám vydržal vlastne čo najdlhšie aj dlho pekný, tak je dobré predtým, deň predtým si použiť peeling. Každopádne nepoužívate tento peeling prvýkrát, vtedy, keď vlastne idete na nejakú oslavu, ale vyskúšajte si ho niekedy skôr. No a za mňa perfektný produkt na pleť a musím ho mať stále v kozmetickej taštičke teraz, teda nie v kozmetickej taštičke, ale v kúpeľni, pretože som s ním veľmi spokojná. No a čo sa týka starostlivosti o telo, mám tu len pár produktov, ale čo som si veľmi zamilovala, je tento krém na chodidla. Je to taká tá vianočná limitka s vitamínom E, pomarančom a škoricou. Vonia to úplne nádherne, ja to veľmi rada používam aj na ruky, pretože je to veľmi príjemné, hydratačné, krásne to hydratuje tie chodidla, takže toto je jeden produkt, ktorý som si naozaj posledné obdobie veľmi zamilovala. A čo používam, možno, že tak asi od jesene, je línia Avon Care, táto modrá nová Essential Moisture, ktorá je vlastne hydratačná,
Obsahuje glycerín, mandľové mlieko a vitamín E. Vonia veľmi príjemne, tak jemne, sviežo, vhodná naozaj pre celú rodinu. Toto je krém na ruky, ktorý ja používam asi každý deň a toto je teľové mlieko, ktoré používam po každom kúpeli alebo sprche teda. Má až 400 ml a ja na to, že ho používam možno aj 2-3 mesiace, tak je toho stále ešte pomerne dosť, takže myslím si, že ak možno nemáte radi nejaké extra veľmi parfumované tie telové mlieka, tak toto bude vhodné pre vás. Naozaj príjemne to hydratuje, pokožka potom tak veľmi príjemne, jemne vonia. Takže podľa mňa táto línia Avon Care sa veľmi vydarila. No a ako tak pozerám, už tu mám len dekoratívnu kozmetiku, čo možno bude pre vás zaujímavejšie. A teda začnem rovno špirálou a to taktiež je taká novinka, ktorá má iný obal. Moja najobľúbenejšia špirála, jedna z najobľúbenejších špirál z Avonu je Euphoric a vlastne ona bola prebalená do tejto Delightful False Lash. Ja toto mám, priznám sa, už skoro pomerne suchú, ale má takú tvar kevky presypacích hodín, ktorá krásne vytočí vaše riasy bez toho, aby ich zaťažila. Tým, že tie štetinky sú blízko pri sebe, tak naozaj vám nazdvihne každú tú riasu, takže ja som s touto špirálou veľmi spokojná. No a už keď sme pri očiach, tak čo sa týka očí, tak ja veľmi potešilo, že vlastne vrátila sa v lete naspäť paletka do ponuky Sandstorm. Sice ona bola len pár kampaní a bola vypredaná, je to jedna z mojich najobľúbenejších paletiek na oči, aj dnes som s ňou naličená, naozaj som s ňou veľmi často líčim, vyzerá takto. No a potom vlastne v lete sme mali takú ešte k nej tmavšiu verziu All Nudes, ktorá vyzerala takto a ja som sa s ňou líčila skoro asi celé leto. Naozaj sú tu už také tmavšie odtiene, skôr také možno bronzové, ale veľmi pekné. Naozaj sú to moje dve najpoužívanejšie paletky. A keď som nepoužívala tieto paletky, tak som používala tieto očné tiene, ktoré sú matné a metalické. Ja už som vám ich asi aj niekoľkokrát ukazovala. Sú to tekuté očné tiene, ktoré vlastne postačí, ak si len trošku nanesiete na viečko, rozmažete so štiecom, krásne to zaschne, postačí vám len jemná, tenká vrstva, vydrží to celý deň. Ja ich úplne milujem, podľa mňa toto je produkt, o ktorom sa v Avone málo rozpráva, ale myslím si, že stojí za to. No a čo sa týka pier, tak určite stále som používala tieto naše Glimmer Stick cerusky, ktoré sú podľa mňa úplne úžasné tým, že teraz aj vlastne majú nové obaly, ktoré majú viečko vlastne v tej farbe tej cerusky, takže nemusíte to nejak extra hľadať. Dnes som použila túto červenú v odtieni Ruby Shock. A rúže, ktoré som najčastejšie používala, sú tieto Hydramatic, čo sú matné hydratačné rúže s hydratačným stredom. A toto sú moje najobľúbenejšie odtiene. Jeden z nich aj mám dnes na perách. Je to odtieň Hydra Rosy. Je to červený odtieň, ale možno trošku uvidíte aj ten hydratačný stred. No a je to odtieň, aj keď je červený, ale podľa mňa veľmi príjemne, taký tlmený červený, vhodný aj na deň. Naozaj tento odtieň bol úplne môj najobľúbenejší. A potom teraz na jeseň vlastne som si obľúbila odtieň Hydra Maui, čo je tiež taká tlmená farba, tento môžem vám aj ukázať na ruke. A ukážem vám aj ten červený, aby ste si ich vedeli porovnať. Sú to matné rúže, ktoré veľmi pekne držia na perách. Nejak extra sa neotláčajú. Takže tu nám môžete vidieť ten Hydra Rosy a Hydra Maui. Naozaj, toto sú odtiene, ktoré ja najčastejšie používam. A sú príjemné matné, nevysušujú tie pery vďaka tomu hydratačnému stredu, takže úplne super. A čo som ešte veľmi rada používala, sú naše lip painty. Ono to taktiež, nie je to až taká novinka, ale tieto nové odtiene boli s tou kolekciou uvedené Viva La Pink v lete. Takže červený a rúžový, naozaj tieto som veľmi rada používala v lete. Sú to tekuté rúže, ktoré príjemne zaschnú na perách, vôbec nevysušujú pery, ale nevydržia nejak extra jedenie. Ak hľadáte rúže, ktoré vám naozaj vydržia, aj to jedenie, pitie a tak, tak určite tieto Powerstay, ktorých ja som si úplne zamilovala. Majú vlastne nové obaly aj vynovené zloženie, ktoré nezlepuje pery. Tento hnedý, môžete vidieť to, ja som úplne najviac používala teraz vlastne počas toho jesenného obdobia. Totiž to stále sú moderné nejak tak tie lesky, ale ja úplne nenávidím, keď v jeseni fúka vietor a vlasy sa mi prilepia na ten lesk, na tie pery. Takže ja aj keď lesky boli a stále sú nejak tak trendy, ja aj tak radšej inklinujem takým tým tmavším
takým tým teda matnejším rúžom a hlavne teda v jeseni. No, takže tento bol úplne môj najobľúbenejší, Barely Baked. No a potom tieto som tak nejak striedala. No a určite vám tieto rúže odporúčam naozaj nanášať v jemnej, tenkej vrstve. Ak máte tam toho viacej, otlačte si to do servitky. Potom vám ten rúž oveľa, oveľa dlhšie vydrží. A z kolekcie Power Stay ešte sme mali vlastne inovované laky na nechty, ktoré vlastne nahradili laky na nechty s gelovým efektom a mne sa veľmi páčili tie odtiene. Ja už som vám ich aj v niekoľkých videách myslím ukazovala, aj som ich mala na nechtoch nalakované. Krásne, tlmené odtiene, ktoré boli ideálne na jesenné obdobie, takže naozaj aj s týmito lakmi som veľmi spokojná. Ono sú stále, je to ten klasický lak na nechty, takže nevydrží vám to nejak extra dlho, ale ja napríklad keď viem, že niekde chcem ísť a mám tie nechty nalakované nové, tak napríklad keď umývam riad, tak si vezmem rukavice, alebo tak, ale ja som proste s nimi veľmi spokojná. A s čím som taktiež veľmi spokojná, tak sú naše perličky. Myslím si, že je to naozaj ikonický produkt z Avonu, či už tie bronzové, alebo tie ružové, rozžiarujúce. Tentokrát majú nové obaly, ktoré sú také pevnejšie. Aj ten obal je trošičku tak prispôsobený na to, aby vám tie guľôčky proste nevypadávali. Že vlastne on je tak zalomený dovnútra. Tie perličky sú v rôznych veľkostiach, väčšie, menšie a podľa mňa tieto nové sú veľmi dobre pigmentované. Stačí vám naozaj maličko toho produktu a viete docieliť krásny efekt. No a ukončím teda tieto moje obľúbené produkty týmito ikonickými guľôčkami a to je za mňa v tomto videu všetko. Určite mi napíšte váš najobľúbenejší produkt alebo novinka, ktorá vás najviac zaujala v roku 2023. Ja sa budem veľmi tešiť na vaše komentáre. No a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Určite si pozrite aj môj blog lifeismystyle.blogspot.sk. Všetky odkazy, ak som robila aj nejaké recenzie na tieto produkty, tak vám dám dole pod video a nájdete ich vlastne aj na tom mojom blogu. Určite ma sledujte na Instagrame, na Facebooku. No a ďakujem vám za sledovanie a prajem vám ešte krásny deň. Ahojte. Okay.